pasák s pečkou si predstavoval opäť jednu z maďarských posádok. Laszlo Kiss a Zsuzsa Varga, dvojica, opäť kombinácia peknej spolujazdkyne a zručného pilota. Do štartovým číslom 25 Mitsubishi Lancer Evo 9 a tým Maximum Racing. Takže to je dvojica, ktorá sa takisto zaradí do pomerne širokého pola jazdcov zaradených do triedy 3. Oh.
najvyšší avancer EO9, ktorý v kategórii 3 obsadili 4. miesto. Gratulujeme, ďakujeme pekne za účasť. Máme vedieť, keď sme Michal Kišták, svoj šporom, čo sme do zelo, kým sa špicu vyšiel a hrálo všetkým podstajom a nevedieť, keď je za to pošrovali. Gratulujem. Ďakujeme, dovidenia, užite vám na niektorých iných tratiach. Verím, že to teda minimálne do toho roka vidia, že sa opäť uvidíme aj s touto sympatickou Mišanou dvojicou.